Čo iné zostáva, nič iné nie je, len opozícia. To vôbec nie je pravda, priatelia. Je iná perspektíva. Buď oni, alebo títo. Presne takto médiá manipulujú ľudí. Takto ich tou svojou propagandou nastavili, že na výber máte len dve možnosti. Alebo Fico a spol, alebo Matovič, Heger, Šimečka, Naď a spol. A vy sa máte vo voľbách rozhodovať medzi dvomi možnosťami. Medzi zlom a medzi možno menším zlom. Ale zlo bude vždy zlo. A vy nepodliehajte propagande, že máte na výber len dve možnosti. Stále je na Slovensku dosť normálnych ľudí s čistým štítom, ktorí nemajú nejaké prepojenie s aktuálnym politickým systémom a ktorí to myslia so Slovenskom úprimne a chcú ho posunúť ďalej. Sledujte dlhodobú prácu všetkých politických strán a rozhodujte sa podľa vlastného názoru, nie podľa tupej propagandy o iba dvoch možnostiach. Takto vás klamú už 10 ročia. Nenechajte sa stále klamať.